Dracula, Rabovec, nech sa páči, poďme na to. Svedomie, pretože ich kolegovia vzadu robili. Dnes tu máme zatiaľ za 14-kovým časom len domáce družstvo a taktiež družstvo z Lučky. Môže to zmeniť ešte Hrabovec, tak poďme ukázať nejakú peknú 14-ku. Hrabovec je na štarte. A už je aj na trati. Okres Bardejov obec Hrabovec práve ukazuje svoj druhý útok a zatiaľ je to všetko fantasticky. Pretože uzlovské pekľany vyhrávajú aj 5. ročník domácej súťaže. Veľký potlesk ako pre Hrabovec, ktorý nám uzatvoril.